trpezlivosť aj vďaka nej môžete partie vyhrávať. Čauky, ňauky, z vás Myšík. A dneska mám pre vás partiu, ktorú som odohral v auguste 2023 na turnaji Dubravan Open a môjim súperom bol Jozef Vaš. Ja som mal čierne figurky, môj súper biele a bol som v tomto zápase favoritom. Samozrejme, opäť som teda mal tie najvyššie ambície, ale vedel som, že Jozef Vaš chodí veľa, veľa po turnajoch, je taký akože rozohratý, takže som sa snažil tú celú partiu chopiť tak, že budem hrať a čakať možno na nejaké malé zaváhanie môjho supera. Poďme sa pozrieť na túto partiu, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like či komentár pod video. Môj super začal ťahom F4. OK, takže to je trošku také netradičnejšie otvorenie, ale som sa potešil. D5, jazdec F3, jazdec C6, E3, strelec G4, H3, výmena, E6, G3, strelec na C5, akože nič dramatické sa v zásade nedieje, D4, napadol, ustúpil som, strelec D6, C3, jazdec na E7, strelec na D3, dáma na D7. No, čo sa stalo? Stalo sa v podstate v tej partii to, že môj super v podstate si postavil takú pomerne pevnú, ako keby pešiakovú štruktúru a teraz ja som aj tým posledným ťahom teda špekuloval, že či budem hrať veľkú rošádu, malú rošádu, v podstate akým spôsobom sa budem môcť dostať do nejakého superho tábora, alebo v podstate ten biely má úplne takú akože príjemnú pozíciu, no a práve po nejakej malej rošáde ma tu celkom teda vyrušujú nejaké také ťahy ako dáma H5 s nejakým útokom na H7. Aj tí pešiaci sú tu pomerne rýchlo takí, že sa vedia ako keby našlapnúť. Prišlo jazdec D2, zahral som F5, aby som teda tú celú ako keby situáciu v centre vlastne stabilizoval a prípadne vlastne cez nejaké F6 potom previedol aj jazdca na E4 a spravil si tam taký ako keby nejaký klin. Prišlo B3, takže super stále ako keby drží tú pešiakovú líniu. Išiel som do veľkej rošády, lebo predsa na tom dámskom krídle sa cítim pomerne bezpečnejšie, teda môj kráľ sa tam cíti hlavne bezpečnejšie. Prišlo SB2, jazdec na G8, teda síce som sa vrátil, ale ten plán je vlastne previezol na to predsunuté pole na E4. Veľká rošada, dáma na E7, tu som teda zamýšľal samozrejme nejaký už aj prielom cez G5, jazdec na B1 a tuto by som sa asi možno na chvíľku zastavil, lebo teda napriek tomu, že ako keby sa nič veľmi nedie, tak práve tento ťah supera bol možno taký taká predzvesť toho, že niečo nie je úplne v poriadku a ja som to aj tak nejak ako keby vytušil, čo samozrejme sa uvidí za chvíľočku. Ten jazdec akože bráni tu nejakým takýmto akože výpadom povedzme na A3, ale je tu akože extrémne pasívny. No a tie moje figury v podstate sa vedia čo chvíľa pomerne ľahko rozohrať. Dobre, prišlo jazdec F6, teda pokračoval som vo svojom pláne, dáma E2, jazdec na E4, vymenil, hovorím si OK, tak už som sa dostal konečne aj za tú pomyselnú polovicu šachovnice. No a plán bol jednoducho nejakým spôsobom priniesť veže cez kráľovské krídlo, cez nejaké G5 a jednoducho otvárať tú pozíciu práve cez kráľovské krídlo. Prišlo A3, čo teda tiež sa mi veľmi nepozdáva, lebo vlastne ten pešiak je teraz ako keby dvakrát napadnutý. Je síce dvakrát krytý s L-com a jazdcom, ale v podstate ten biely k nemu viaže figury. Opäť je to taký podľa mňa, že zbytočný ťah, ja neviem, možno mal skúsiť nejaké G4 alebo veža G1, akože vôbec sa tohto nejakým spôsobom neobávať. Dobre, ja som išiel teda G5, ten svoj ako keby jednoduchý plán, on zahral B4, neviem, či bolo teda jeho plánom vlastne ako keby zaútočiť na dámskom krídle, na môjho kráľa, ale v podstate na tom dámskom krídle ten biely nemá skoro žiadne figury. Ja samozrejme nebudem ťahať týmito mojimi pešiakmi, budem to úplne v kľude čakať a v prípade aj nejakého, ja neviem, B5, ja kľudne zacúvam dole, naspäť, ja som na B8 a v podstate ten môj kráľ je tu úplne safe. Vymenil som, otvoril som teda G-čkový stĺpec a poďme na to, hneď som na ňo išiel vežou, veža H na G8,
dáma na C2. No a tu trošku teda mi už ako keby nahral, pretože vlastne ma púšťa cez to kráľovské krídlo do pozície. No a zvažoval som vlastne dva ťahy. Jeden bol veža na G3 a druhý bol dáma na H4. Asi obidva sú v poriadku. Ja som sa rozhodol napokon pre dáma na H4. Išlo veža D2 a tu už tá pozícia toho bieleho sa v podstate rúca, aj keď teda to vyzerá, že je úplne ako keby vyrovnaná, nič nikto nemá viacej alebo menej. Išlo veža G3, teda plány jednoduchý zdvojiť tie veže a jednoducho útočiť potom po tom G-čkovom stĺpci. Zároveň teda napadám aj pešiaka na H3, napadám aj pešiaka na E3. Je to veľmi, veľmi nepríjemné pre toho bieleho. Išlo veža na E2, pokryl pešiaka, ja som teda zdvojil veže, ten pešiak na H3 mi zatiaľ ako keby neutečil, v podstate je tu úplne zafixovaný, ale plánom bolo teda aj pohroziť nejakými šachmi na G1 a hlavne teda aktivizovať na maximum svoje figúry. Išlo jazdec na D2, no a vidíme, že vlastne ten jazdec, on aj tými pešiakmi, jak sa tu tak divne postavili, on vlastne nemal ako keby jak sa naspäť dostať do hry, no a v podstate vyvíja ho úplne v tej najnevhodnejší čas, no ale veľmi ťažko radiť, lebo dám to ešte oťah naspäť, že pozrieme sa na to, že vlastne ten strelec sa nemá kam pohnúť, ten jazdec v podstate má jedno jediné pole. Takisto tá dáma v podstate nemá, že kam ísť alebo čo spraviť a nevie sa tu ten biely vôbec nejakým spôsobom skoordinovať. Dobre, po jazde na D2 teraz išlo veža na G1 šach a to je v podstate, dá sa povedať, že strata figúry, lebo musí to vyhodiť vežou, lenže vezmem to druhou vežou. No a v tejto chvíli vlastne ten král nemá žiadne ústupové pole, no a má jedine možnosť buď predložiť vežu, čo by samozrejme som vyhodil kľudne vežou, alebo teda dámu, čo by sme vyhodili dámu, alebo teda bielý sa rozhodol pre tú najmenej bolestivú vec a to je dal koňa, dal jazdca, no a po šachu má v tejto chvíli vlastne bielý o jazdca menej, tá pozícia je úplne prehratá, ale ešte sme to hrali pomerne dosť veľa ťahov, plán čierneho v zásade je veľmi jednoduchý, povymieňať väžu, dámu, možno ideálne strelca a vyhrať jednoducho koncovku. Snažiť sa čo najmenej vymieňať pešiakov, aby som si jednoducho s pešiakmi mohol potom postaviť dámu. Takže ešte sa pozrieme na priebeh partie. Zobral som pešiaka na H3, išlo C5, teda C4, dáma na F3, B5, väža na F2. Teda napadol mi síce jazdca, ale po väža F2 vlastne napadnutá väža na E2, takže toto on musí ako keby riešiť prioritne, pretože má zároveň potom by mu hrozil aj šach. Uhol, zobral som na E2 šach, zobrala dáma, zobral král, takže podarilo sa mi prejsť do tej koncovky, alebo teda veľmi rýchlo zjednodušiť tú hru. No a v tejto chvíli môžem s tým jazdcom odskočiť, no a jazdec sa dostane na pole C4, kde vlastne bude nevyhnateľný ako keby tým strelcom na veľmi dobrom poli. Ešte teda napadol, uhol a jazdec na C4. I odkiaľ teda ohrozuje jedného pešiaka, druhého pešiaka a zároveň vlastne berie aj polia tomu strelcovi, takže ten strelec je v tejto chvíli, že úplne paralizovaný. No a ešte sa stalo A4, král D7, král F2, C6, král na G3, dobre, snaží sa samozrejme sa dostať nejak do pozície, cez H4 nemôže, tak som zahral jednoducho H5, aby som mu tieto polička odobral. Išlo F5, zobral král na E6. Tu ešte teda je taký ako keby vtipný motív matu, že ak by sa mi podarilo králom dostať na F6 a strelcom z D8 na C7, tak v podstate ten král je v takej matovej pasci. On ešte zahral teda A5, zobral som na B5, A6, zobral som, ide dopredu, zablokujeme postup pešiaka, no a teraz vlastne hrozí s nejakým ďalším prípravným ťahom ešte aj ten matový motív, on uhol, král F6, král na H4, no a idem dopredu, už som v podstate sa ako keby s ničím nezapodieval, idem dopredu a jednoducho ten pešiak prejde buď do dámy, alebo bude nútený obetovať strelca, zobral na H5, B3 a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože nevie zabrániť postup pešiaka na B2. A jednoducho ide o strelca, no a s ďalším pešiakom si kľudne postavím dámu.
Táto partia v podstate z môjho pohľadu mala taký ako keby veľmi jednoduchý priebeh, ale čo sa z nej môžete poučiť je to, že keď hráte povedzme s elovo pomerne slabším súperom, tak nemusíte hneď ako keby že tlačiť na pílu, hrajte kľudne aj vyrovnanú pozíciu a veľakrát sa stane, že vlastne ten slabší súper spraví nejakú takú ako keby, nazvime to, že chybu, možno aj z nejakého rešpektu pred vami. No a tu sa to vlastne stalo, že ten biely tak ako keby čakal vzadu, že však tá pozícia je pevná, nič sa mu nemôže stať. No lenže po pár nepresnostiach v podstate mne sa podarilo jednoducho obsadiť stĺpec, ešte aj tu vlastne on možno mohol oponovať ako keby na tom stĺpci, čo by bolo oveľa lepšie. No ale po dáma C2 sa tá pozícia v podstate strategicky úplne rozpadla, pretože obsadím nielen teda G-čkový stĺpec, ale si ešte aj zaktivizujem dámu a hlavne teda figúry toho supera sú úplne pasívne. No a potom to už išlo ako keby, nazvime to, že samé. Takže niekedy sa oplatí aj počkať, vydržať a využiť hlavne potom tú chybu súpera, či už je to nejaká taktická alebo možno pozičná, ako v tomto prípade. Ďakujem vám za pozornosť, budem sa tešiť na vás pri ďalších partiách. Nezabudnite dať odber tomuto kanálu alebo like a do komentárov mi kľudne napíšte, aké videá by ste chceli vidieť v budúcnosti. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.